Ahojte a vítajte pri našom podcaste. Dnes sa budeme rozprávať o živote, teda life, na úrovni B1 pre našich študentov, ktorí sa učia angličtinu ako druhý jazyk. Budeme sa venovať rôznym slovíčkám, frázam a idiomom, ktoré si podrobne vysvetlíme a ukážeme ich v kontexte. A potom môžeme plynulo prejsť na samotnú tému a rozoberať jednotlivé výrazy. Ak si pripravená, môžeme začať. Jasné, ja som vždycky pripravená, takže máme tu first question. What is the meaning of life in your opinion? Skvelé, poďme na to. Takže prvá otázka je, aký je podľa teba zmysel života? A potom sa môžeme pustiť do hĺbšej diskusie, pridať nejaké frázy, idiomy a zároveň to pekne vysvetliť. Takže kedykoľvek budeš pripravená, môžeme začať. Dobre. Takže čo by si povedala, že je meaning of life in your opinion a potom poviem niečo ja? Jasné, podľa mňa je zmysel života veľmi osobná vec, často spojená s hľadaním šťastia, naplnenia a vzťahov. Môže to byť aj o osobnom raste, pomoci druhým alebo o dosahovaní cieľov. A potom sa môžeme podeliť aj o tvoje myšlienky a rozebrať to ešte hlbšie. Takže meaning of life in my opinion can be freedom, takže nejaká naša sloboda, alebo will, naša schopnosť robiť si vlastne, čo chceme. Aj tak by sa to dalo povedať. A môžu tam byť aj nejaké life decisions, takže všetci robíme nejaké good decisions, bad decisions, ktoré majú nejaké potom consequences. Môžeš vysvetliť, čo sú consequences? Jasné, slovo consequences znamená dôsledky alebo následky. Čiže to sú výsledky našich rozhodnutí. Každá voľba, ktorú urobíme, prináša nejaké dôsledky, ktoré môžu byť pozitívne alebo negatívne. Je to vlastne taká spätná väzba, ktorá nám pomáha učiť sa zo skúseností. Takže je to veľmi dôležitá súčasť života a našich rozhodnutí. Dobre, super. Máme tu next question pre teba. If tomorrow was your last day to live, what would you do and why? To je naozaj zaujímavá otázka. Keby bol zajtra môj posledný deň, asi by som strávila čas s rodinou a priateľmi, venovala by som sa veciam, ktoré ma robia šťastnou a možno by som si užila nejaké pokojné chvíle v prírode. Je to taká otázka, ktorá nás prinúti premýšľať nad tým, čo je naozaj dôležité v živote. A čo by si urobila ty? Ja by som asi tiež strávila čas s rodinou, takže I would be spending time with my family, maybe friends, and then I would eat my favorite food. To znie skvelé. Určite by to bol veľmi príjemný a naplňujúci deň. A keď si k tomu pridáme obľúbené jedlo, tak to bude naozaj dokonalé. Je to krásne si takto uvedomiť, čo všetko v živote naozaj ceníme. Takže to bude určite pekná téma na pokračovanie nášho podcastu. Super. Máme tu next question pre teba. Môžeš potom začať ty odpovedať, niečo poviem ja. So the question is, what comes to mind when you hear the word life? To je skvelá otázka. Keď počujem slovo life, napadne mi hneď množstvo vecí od každodenných zážitkov, cez vzťahy až po výzvy a radosť. Je to vlastne taký komplexný pojem, ktorý zahrňa všetko, čo prežívame a som zvedavá, čo to vyvolá v tebe. Takže ja si tiež myslím, when I hear life, I can see many different opportunities. To sú nejaké teda... pomôž mi, slovenské slovo mi teraz vypadlo, čo sú opportunities? Opportunity znamená príležitosť. Takže keď povieš, že vidíš mnoho rôznych príležitostí, Áno. Tak to presne vystihuje, čo máš na mysli. Je to krásny pohľad na život plný možností a šancí. Áno, presne tak. Takže opportunities, nejaké teda možnosti. A taktiež to, čo si ty vravela. Aké slovička by sme si mohli povedať po anglicky? When comes to life. Určite môžeme spomenúť napríklad slova ako existence, existencia, journey, cesta, growth, rast, challenges, výzvy, happiness, šťastie alebo aj fulfillment, naplnenie. Každé z týchto slov nám pomáha lepšie uchopiť tú komplexnosť života. Dobre, takže growth, nejaký rast.
Potom challenges, nejaké teda výzvy máme v živote. Fulfillment, naplnenie. Čo nám môže priniesť v živote fulfillment? Čo si myslíš? Naplnenie alebo fulfillment často prichádza z pocitu, že robíme to, čo nás naozaj baví, čo nás naplňa a čo má zmysel. Môže to byť práca, ktorá nás teší, zdravé vzťahy, osobný rast, pomoc druhým alebo dosahovanie cieľov. Je to taký pocit spokojnosti a harmónie v živote. Dobre, máme tu next question. Would you like to live your same life all over again? To je veľmi zaujímavá otázka. Myslím, že by to záviselo od toho, aké skúsenosti by som chcela prežiť znova. Na jednej strane by to mohlo byť krásne, pretože by som mohla znova prežiť pekné momenty, ale na druhej strane by som možno chcela aj niečo zmeniť a učiť sa z nových skúseností. A čo ty? Chcela by si žiť svoj život znova od začiatku? Určite nie. Definitely not. I would change many things, like from my some decisions like the university, nejaké tie choices, čo sme si museli urobiť, hej, že či ideš tou cestou alebo tou cestou, takže možno university path, takže nejakú cestu na školu, na výšku. Ale niektoré veci by som určite prežila ešte raz, hej, hlavne tie dobré veci. Presne tak, je to taká kombinácia. Niektoré rozhodnutia by sme možno chceli zmeniť, aby sme sa vyhli nejakým výzvam alebo chybám, ale na druhej strane tie pekné chvíle a pozitívne... Presne tak. Presne tak. Je to krásne nájsť ten balans medzi tým, čo by sme chceli zmeniť a tým, čo by sme chceli zachovať. A to je vlastne aj súčasťou toho osobného rastu a učenia sa počas života. Takže je to určite zaujímavá téma na ďalšie rozprávanie. Dobre. Máme pod tým nejaké slovíčka, frázy alebo idiomy? Čo myslíš? Čo by sme mohli povedať našim študentom? Určite môžeme napríklad spomenúť frázy ako to take life one day at a time, čo znamená brať život po jednotlivých dňoch, alebo the meaning of life, teda zmysel života. Môžeme tiež použiť idiomy ako to see the glass as half full, vidieť pohár poloplný, čo znamená byť optimistický, alebo to go through ups and downs, prechádzať si vrcholmi a pádmi, čo opisuje životné výkyvy. Tých možností je naozaj veľa. Veľmi dobré examples. Máme nejaký idiom alebo frázu, ktorá nie je úplne prekladateľná, alebo teda, že máme v slovenčine nejakú inú verziu? Určite, napríklad anglický idiom to bite the bullet znamená... Presne tak. Že si človek musí niečo nepríjemné alebo ťažké jednoducho prežiť a prekonať, aj keď to nie je príjemné. V slovenčine by sme to mohli vyjadriť napríklad ako zaplatiť daň alebo prekusnúť niečo. Tie rozdiely v idiomoch sú vždy zaujímavé a ukazujú kultúrne špecifika. Dobre, let's move to next question. Mohli by sme si dať niečo, kde by boli dobré slovíčka. What word would you use to sum up your life? Poďme si najprv povedať, čo znamená sum up. Jasné, slovo sum up znamená zhrnúť alebo zrekapitulovať. Keď teda hovoríme o tom, aké slovo by sme použili na zhrnutie nášho života, tak vlastne hľadáme nejaký výraz, ktorý vystihne podstatu toho, čím náš život je. To je naozaj zaujímavá otázka. So, question for you. What word would you use to sum up your life? To je naozaj ťažká otázka. Asi by som použila slovo ako growth, rast, pretože môj život je plný osobného rastu a učenia sa, ale mohla by to byť aj resilience, odolnosť, pretože som prešla rôznymi výzvami a vždy som sa snažila ísť ďalej. A čo ty, aké slovo by si použila na zhrnutie svojho života? Mne napadlo messy, taký neporiadny alebo chaotický, chaotic, messy. Potom možno
surprising, taký prekvapujúci, lebo nie vždycky všetko je lineárne v živote, že veľa vecí ťa prekvapí, či už v dobrom slova zmysle alebo v zlom slova zmysle, že sú tam nejaké momenty, ktoré sú fajn, surprisingly good, ale môžu byť aj in a bad sense, hej, v zlom slova zmysle. No a potom možno adventurous, taký dobrodružný, lebo proste každý deň je výzva, hlavne v roku 2025. No a to je asi všetko. Čo povieš na moje examples? Myslím, že sú to skvelé príklady. Každé z tých slov dokonale vystihuje tú komplexnosť života. Je to naozaj zaujímavé, ako sa v rôznych obdobiach života mení to, čo považujeme za podstatné. Takže messy, surprising a adventurous sú naozaj výstižné a ukazujú, aký pestrý a dynamický je život. Dobre, ideme next question. Toto je veľmi dobrá otázka. Dá sa okolo nej veľmi dlhšie alebo hlbšie diskutovať, takže ideme na to. If life came with an instruction manual, what would it say? To je naozaj fascinujúca otázka. Myslím, že by tam určite bolo niečo o tom, aby sme boli odolní, aby sme sa učili zo svojich chýb, aby sme si vážili vzťahy a aby sme si užívali prítomný okamih. Možno by tam boli aj nejaké tipy na zvládanie víziev a určite by tam nechýbalo upozornenie na to, aby sme nikdy nezabúdali na lásku a empatiu. Určite by to bola veľmi zaujímavá príručka. Ktorá je veľmi potrebná, ale nemáme ju bohužiaľ. Poďme si povedať nejaké z tých vecí po anglicky, čo si spomenula, a potom možno dám nejaké ja examples. Určite. Napríklad by sme mohli povedať, že by tá príručka zahrňala resilience, odolnosť, learning from mistakes, učiť sa z chýb, valuing relationships, vážiť si vzťahy a enjoying the present moment, užívať si prítomný okamih. Môžeme tiež spomenúť embracing challenges, prijať výzvy, alebo practicing empathy, praktizovať empatiu. A potom môžeme uviesť aj konkrétne príklady, ktoré to pekne ilustrujú. Dobre, môžeme dať rovno tie príklady teda. Jasné, môžeme napríklad povedať, že v tej príručke by mohlo byť odporúčanie, aby sme sa nikdy nevzdávali, keď čelíme ťažkostiam, čiže never give up in the face of challenges, alebo by sme mohli mať aj príklad, že always appreciate the little moments, vždy si vážiť tie malé každodenné chvíle, a taktiež by sme mohli zdôrazniť, že je dôležité byť vďačný za to, čo máme, a practice gratitude daily. Tých príkladov je naozaj množstvo. Dobre, tak teraz dám ja niečo. Takže keby sme mali nejaký ten instruction manual, it would definitely say don't trust to all people, like všetkým ľuďom. Alebo don't be so hard on yourself. Alebo čo by sme ešte mohli? Tieto sú dve, čo mi tak napadlo rýchlo. Čo by si ešte dala ty? To sú skvelé tipy. Mohli by sme tam pridať napríklad aj take time for yourself, venovať si čas. Presne tak. Presne tak. A tiež by sme mohli pridať napríklad embrace change, prijať zmenu, alebo keep a positive mindset, udržiavať si pozitívne myslenie. Tieto rady by určite pomohli v mnohých životných situáciách a určite by sme takúto príručku vedeli pekne doplniť. Veľmi pekné. Dobre, hľadám ďalšiu otázku, čo by sme si ešte mohli prejsť na nejaké frázy a slovíčka. Napríklad táto. What was a good decision you made in your life? To je výborná otázka. Môžeme sa podeliť napríklad o rozhodnutia, ktoré nám priniesli pozitívne výsledky, ako napríklad rozhodnutie venovať sa seba rozvoju, začať cvičiť alebo investovať čas do budovania kvalitných vzťahov, a potom môžeme k tomu pridať aj nejaké frázy, ako napríklad a life-changing decision, Rozhodnutie, ktoré nám zmenilo život, life-changing decision. Aké by to mohlo byť?
Napríklad to môže byť rozhodnutie sťahovať sa do iného mesta, začať nový kariérny smer, alebo napríklad rozhodnutie venovať sa nejakej vášni či hobby, ktoré nakoniec ovplyvnilo celý náš život. Každé takéto rozhodnutie prináša nové príležitosti a otvára dvere k iným zážitkom. Very nice. OK, dajme si nejaké slovíčka. Decision už vieme, že je rozhodnutie. Good decision, teda dobré rozhodnutia. Poďme si dať nejaké slovíčka a frázy. Jasné, môžeme napríklad spomenúť slova ako choice, voľba, consequence, dôsledok, commitment, alebo frázy ako make an informed decision, urobiť informované rozhodnutie, weigh the options, zvážiť možnosti, alebo a turning point, zvratový bod. Tieto výrazy nám pomôžu pekne popísať rôzne aspekty rozhodovania. Presne tak. Consequence alebo consequences sme už mali. To sú nejaké dôsledky, následky nejakej našej akcie. Commitment je veľmi pekné slovo, takže nejaký môj záväzok, či už in relationship, alebo commitment at work, že proste musím niekde byť na nejaký čas, 5 dní do týždňa. Informed decision, áno, urobiť informované rozhodnutie, že som o niečom vedel, takže veľmi good examples, options. Alebo weigh your options je presne zvážiť si možnosti, hej, že si to najprv premyslím a potom sa nejak rozhodnem. Všetky teda moje možnosti si premyslím a potom sa rozhodnem. Turning point, presne nejaký zvratový bod, čo ja viem, používa sa to aj v literatúre, ale aj v živote, aj v konverzáciách často, hej, že proste nejaká situácia išla nejakým smerom, ale potom it got a turning point, čo znamená, že sa to v tomto bode zmenilo, hej, či už k lepšiemu alebo k horšiemu, takže k nejakému inému zmyslu. Presne tak, všetky tieto výrazy nám pomáhajú pekne zachytiť tú hĺbku rozhodovacích procesov a ich dopad na náš život. A je fajn, že sa na to takto pozrieme aj z rôznych úhlov, pretože to obohacuje naše porozumenie a umožňuje nám lepšie vyjadriť, čo máme na mysli. Potom je tu dôležitá, alebo teda zaujímavá otázka, že aké máme life stages. Takže najprv povedzme si, čo sú life stages. Mohla by si ty vysvetliť. A potom si dáme examples, že aké sú po anglicky tie life stages. Samozrejme, life stages znamenajú jednotlivé fázy alebo obdobia v živote človeka. Tieto fázy zahrňajú rôzne etapy, ktoré prežívame od narodenia až po starobu. Napríklad infancy, kojenecké obdobie, childhood, detstvo, adolescence, dospievanie, adulthood, dospelosť a old age, staroba. Každá z týchto fáz má svoje špecifika a prináša so sebou rôzne výzvy aj radosti. Super, veľmi pekne si to shrnula. Väčšinou, keď mám túto konverzáciu s mojimi študentmi, tak tu je taký kameň úrazu, že aké sú a ešte teda hlavne po slovensky si to nejak povedať a potom ešte do tej angličtiny je to taký trošku boj. Oni sú aj rôzne tie názvy, hej, že niekto to vlastne delí aj do 9 ako keby fáz života, ale tieto by nám úplne stačili. Takže presne tá infancy je to kojenecké obdobie, mohol by tam byť aj toddler, takže nejaké to batoľa. Childhood, to sme dobre dali, takže detstvo, adolescence, dospievanie, potom už môže byť adulthood, alebo teda to adulthood sa väčšinou aj delí na, že younger adult a older adult, tam je to, akože môže sa to deliť, nemusí. A potom presne staroba, elderly alebo old age. Takže veľmi dobre sme si to dali. Ktorý taký life stage je možno zaujímavý pre teba? Mňa osobne veľmi fascinuje dospievanie, čiže adolescence, pretože je to obdobie plné objavovania, hľadania vlastnej identity a formovania hodnôt. Je to tiež čas veľkých zmien a víziev a zároveň aj obdobie, keď sa človek učí nezávislosti. A samozrejme, každá fáza má svoje čaro a zaujímavosti, ale dospievanie je pre mňa také veľmi dynamické. A čo ty? Ktorý životný stage ťa najviac zaujíma? Adolescence je presne taká zaujímavá, ako si vravela aj pre mňa, pretože sa tam deje strašne veľa vecí, hej. Ten človek sa mení, je tam veľa možno tej takej
takého rebelstva, možno nejaké issues, možno aj personal issues, school issues, možno nejaké problémy s autoritami. Dajme si ešte nejaké slovíčka. Toto je ináč dobrá fáza. Môžeme si ju teda vypichnúť. Dajme si nejaké slovíčka ku adolescence. Určite k adolescence patrí napríklad slova ako puberty, puberta, identity crisis, kríza identity, independence, nezávislosť, peer pressure, tlak rovesníkov, rebellion alebo self-discovery, objavovanie seba samého. Taktiež sú tam časté challenges, výzvy ako academic pressure, tlač na štúdium, social acceptance, sociálne prijatie a emotional growth, emočný rast. Táto fáza je naozaj plná rôznych skúseností a je veľmi dynamická. Dobre. Prejdeme si nejaké z týchto, aby sme to tak rýchlo neprechádzali. Takže čo môže byť identity crisis in your opinion? Podľa mňa je identity crisis obdobie, keď človek začína pochybovať o tom, kto vlastne je, aké sú jeho hodnoty a aká je jeho rola vo svete. Je to obdobie hľadania seba samého, často spojené s otázkami ako kto som, aké sú moje ciele alebo kam patrím. Je to úplne normálna súčasť dospievania, ale môže sa objaviť aj neskôr v živote, keď sa človek pýta na svoju identitu. Presne tak. Potom vlastne tam hneď za tým sa spája aj tá independence, lebo začína nám nejaká teda, alebo no začína. My by sme veľmi chceli byť nezávislí, ale možno, že ešte nám to takto nejde, že len sa učíme byť independent. Takže povedzme si niečo o tom. Presne tak, tá nezávislosť je v období dospievania veľkou témou. Je to proces, kedy sa snažíme osamostatniť, prevziať zodpovednosť za svoje rozhodnutia, ale zároveň sa učíme aj zvládať výzvy a prekonávať prekážky. Nezávislosť zahrania nielen finančnú samostatnosť, ale aj emocionálnu a psychickú vyspelosť. Je to teda taký dôležitý krok k dospelosti a osobnému rozvoju. No a posledné z tohto by som vybrala ešte možno social acceptance. Takže vlastne je tam nejaká tá pressure, nejaký ten tlak, aj čo sa týka ľudí okolo nás, v škole, rodičia. Aké by sme tam dali ešte slovíčka pod social acceptance? Určite k social acceptance patrí napríklad peer pressure, tlač rovesníkov, conformity, konformita, belonging, patriť niekam, self-esteem, sebavedomie, identity, identita, alebo social skills, sociálne zručnosti. Tieto slova nám pekne ukazujú, ako veľmi je dôležité cítiť sa prijatý a ako to ovplyvňuje naše správanie, psychiku. Presne tak. Nejaký teda zase sa vraciame k tomu well-being, hej, nejaký physical a psychological well-being. Áno, presne tak. Fyzické a psychické zdravie sú neoddeliteľnou súčasťou nášho celkového pohody a veľmi ovplyvňujú aj naše prežívanie v rôznych životných fázach. Takže keď sa zamerieme na well-being, tak to zahrňa aj to, ako sa cítime fyzicky, ale aj emočne a mentálne. Je to teda komplexný prístup k životu. Super. No a ja by som uzavrela tento podcast ešte poslednou otázkou, čo je tiež taká diskutabilná. Akože mám ich tu viac, ale aby sme aspoň niečo prešli. Takže otázka pre teba. What comes to mind when you hear the term quality of life? Keď počujem výraz quality of life, napadne mi predovšetkým rovnováha medzi fyzickým zdravím, duševnou pohodou, kvalitnými vzťahmi a možnosťami osobného rastu. Je to vlastne súhrom všetkých aspektov, ktoré robia život hodnotným a naplneným. Zohľadňuje to aj spokojnosť, bezpečie, prístup k zdrojom a celkovú kvalitu života. Je to naozaj komplexný pojem. Presne tak. Pod tú quality of life tam spadá strašne veľa vecí, takže to si môžeme povedať niekedy na budúce.
No a ja by som asi uzavrela tento podcast, takže ďakujem ti veľmi pekne za tvoje odpovede. Rada sa stalo, bolo to naozaj príjemné a zaujímavé rozprávanie. Ďakujem aj ja a teším sa na ďalšie témy. Ak budeš potrebovať ešte niečo, kedykoľvek sa ozví, prajem ti krásny deň. Ďakujem, ahoj.